6-ročný chlapec s maskou na hlave mieril z okna auta na dom, kde býva Pellegrini. Minister preto zvolal mimoriadnu tlačovú konferenciu. Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok zdôraznil, že muž ohrozil svoje vlastné dieťa a ochranka mala právo zakročiť aj použitím smrteľnej sily. Incident sa stal vo štvrtok okolo 4. popoludní, keď muž prechádzal autom okolo domu poslanca Hlasu Petra Náhlika, ktorý je obývaný zvoleným prezidentom Petrom Pellegrinim. Jeho 6-ročný syn sedel na zadnom sedadle s čiernou maskou na hlave, vyklonil sa z auta a v ruke držal pravdepodobne hračkársku zbraň. Bezpečnostné kamery na dome, ktorý je pod prísnou štátnou ochranou, zachytili celý incident. Prinášame vám aj celú tlačovú konferenciu ministra vnútra Matúša Šutaja-Eštoka. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Pred viac ako 2 týždňami sa rozhodol atentátnik v Handlovej prejaviť svoj politický názor guľkami vystrelenými do tela predsedu legitímnej a demokraticky zvolenej vlády. Slovensko zažilo šok, pretože aj tie najväčšie krízy sme si vždy za 30 rokov samostatnej existencie dokázali vyriešiť vo volebných miestnostiach a prvýkrát sa niekto rozhodol, že použije zbraň a tak prejaví svoj politický názor. Chýbalo doslova niekoľko centimetrov a Robert Fico, 4-násobný premiér, 5-násobný víťaz parlamentných volieb, by dnes už nemusel byť medzi nami. Tento odporný čin, ktorý bol nielen atentátom na človeka, ale aj atentátom na demokraciu a samotné demokratické zriadenie Slovenskej republiky, otvoril prirodzene aj otázku ochrany ústavných činiteľov. Považujem ju za absolútne legitímnu a opodstatnenú, ale zároveň hovorím veľmi jasne. Prosím, nezamieňajme si príčinu s dôsledkom a následkom. Ak niekto pátra totiž po príčine, tak nech sa páči. Ľudia na Slovensku v tom majú pomerne jasno a hovorí o tom aj posledný prieskum verejnej mienky, ktorý hovorí o tom, že najzávažnejšou príčinou napätia spoločnosti, ktoré vyústili až do atentátu, je podľa ľudí na Slovensku politika opozície, organizovanie protestov a činnosť niektorých médií. To je názor väčšiny Slovenska. Nie je a nemôže byť príčinou strelca to, či predseda vlády je najchránenejšou osobou na Slovensku, alebo nie je. Ako minister vnútra veľmi dobre viem, čo sú teraz moje úlohy. To je za prvé urobiť všetko preto, aby tento atentát bol riadne vyšetrený. Za druhé vyšetriť postup bezpečnostných zložiek pred atentátom, ale aj po atentáte. A rovnako sa postarať o zvýšenú bezpečnosť a ochranu všetkých rizikových skupín, ktorými sú dnes ústavní činitelia, predstavitelia aj opozície, aj koalície, médiá, štátne inštitúcie. O všetkých týchto opatreniach vás samozrejme priebežne informujem a aj naďalej vás budem informovať. Ale ak sa majú odstrániť príčiny týchto skutkov, v budúcnosti je nevyhnutné zmierniť napätie, to hovoríme už od spáchania toho atentátu. Je nevyhnutné, aby sme všetci prešli sebareflexiou, aby sme všetci tí, ktorí aktívne formujeme verejnú mienku, skoncovali so šírením nenávisti. Hovoríme to už vyše 2 týždňov. A povedal to aj novozvolený prezident Peter Pellegrini. A povedal to veľmi jasne, keď poprosil celý národ na Slovensku, aby sa každý jeden z nich zamyslel nad tým, čo môže pre upokojenie situácie urobiť. Či už vo svojej rodine, na svojom pracovisku, medzi priateľmi, no najmä na sociálnych sieťach, kde sa častokrát publikujú rôzne názory a ten názor, ktorý je tam publikovaný, sa stáva automaticky verejným názorom. Ja osobne som bol po atentáte predsedu vlády v šoku, pretože som si nemyslel, že do takéhoto štádia sa na Slovensku dospejeme. Že niekto nesúhlasí s vašim politickým názorom a preto vyťahne zbraň a rozhodne sa strieľať.
Moje prekvapenie sa však prehlbilo každým jedným dňom po atentáte a veľmi dobre o tom viete, koľko nenávistných prejavov, koľko schvaľovania násilia a trestného činu, koľko vyhrážania sme zažili na sociálnych sieťach. Boli to desiatky statusov plné nenávisti, zloby, klamstieva a žlče. A takto aj pred týždňom sme vás informovali o tých štatistikách, ktoré potom, ako sme ohlásili, že budeme nekompromisní, máte k dispozícii a viete veľmi dobre, že budeme takto tvrdo postupovať aj naďalej a budeme robiť všetko preto, aby si všetci tí majstri sveta za klávesnicou, budem to opakovať niekoľkokrát, uvedomili, že schváľovanie trestného činu je rovnako trestným činom, že šírenie nenávisti nepomôže k upokojeniu spoločnosti a vyhrážanie je rovnako trestným činom a na toto všetko budeme reagovať a budeme postupovať tak, ako sme postupovali doteraz. Máme už realizovaných viac ako 50 prípadov. To, čo sa však udialo včera, to už som ozaj nedokázal uveriť svojim vlastným očiam. Krátko po 16. hodine pred domom, ktorý používa novozvolený prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, sa objavilo auto, v ktorom sedeli dvaja ľudia a na zadnom sedadle bola zamaskovaná osoba s rukou v zbraňou v ruke. Prosím, pozrite si bezpečnostný záznam z kamery, ktorú máme k dispozícii. Vidíte tu ďalšieho majstra sveta na bratislavskom BMW. A vzadu vidíte dieťa v kukle, ktoré mierí so zbraňou na dom novozvoleného prezidenta Slovenskej republiky. Dámy a páni, ja už ozaj niekedy strácam slova. Vidíte to na vlastných očiach. Osoba na zadnom sedadle, spustené okno, zbraň. Na prednom sedadle sedí otec dieťaťa. Chcem všetkých upozorniť, že bezpečnostné opatrenia sú v tejto situácii už takmer tretí týždeň po atentáte zvýšené na absolútne maximum, že takmer všetci policajti sú v uliciach. Všetci policajti aj ochrankári Úradu na ochranu ústavných činiteľov vedia, že útok na ústavného činiteľa nie je iba akousi fikciou, ale že sa stal realitou. Že v stredu, pred dvomi týždňami, tu spáchal jeden šialenec atentát na demokraciu. To nie je žiadna fantázia ani hra. To sa stalo. To je realita. A presne v tejto situácii sme prispôsobili aj všetky postupy tomu, aby sa takéto niečo ozaj už nestalo. A tu ste videli, čo niektorí ľudia si myslia, že je asi zábavné a vtipné. A mohlo sa pokojne stať, a hovorím to so všetkou vážnosťou, že otvorené okno a zbraň v ruke vyhodnotia príslušníci Úradu na ochranu ústavných činiteľov alebo policajné zložky ako bezpečnostnú hrozbu. A pri jednom zlom pohybe človeka, ktorý si nasadí kuklu a zoberie do rúk či zbraň alebo atrapu zbrane, sa situácia mohla ozaj skončiť tragicky. Myslím to smrteľne vážne a seriózne. Pýtam sa, či toto je ozaj normálne, že či toto je to, čo chceme, aby sa na Slovensku dialo. Potom, ako niekoľkokrát opakujem, že bezpečnostné opatrenia sú dramatickým spôsobom zvýšené, že sme pripravení reagovať v zlomku sekundy, sa pýtam ešte raz, naozaj niekomu ide o toto? Naozaj chceme testovať, či je polícia pripravená zasiahnuť, či je tých ochrankárov dostatok? Všetkým týmto bláznom a majstrom sveta hovorím veľmi jasne, áno, sme pripravení konať. Sme pripravení konať. A akákoľvek podobná akcia znamená aj ohrozenie života takýchto frajerov. Riskujú svoje vlastné životy kvôli nejakej frajerine, kvôli nejakej hre.
Ja si nechcem ani domýšľať, čo by sa udialo, ak by sa táto situácia riešila tak, ako som tu pred chvíľočkou povedal. Pretože bezpečnostným zložkám by asi sme nič nemohli vyčítať, že reagujú nie za 1,3 sekundy, ale za 0,5 sekundy. A keď vidia človeka, ktorý je s kuklou a mierí na dom prezidenta Slovenskej republiky so zbraňou v ruke, tak asi by aj reagovať mohli. Ale to by znamenalo, že by sme priliali hektolitre oleja do tohto ohňa, ktorý tu stále na Slovensku horí. Do slovenskej spoločnosti. A naozaj sa pýtam, či je niekto schopný a ochotný takto konať a ohrozovať život svoj, ale čo je horšie, hovorím to ako otec, život vlastného dieťaťa. A môžete mať na facebookových profiloch nalepené všetky nálepky o tolerancii, o tom, koho volíte a podobné prejavy vášho demokratického zmýšľania, keď raz urobíte toto. Že vlastné dieťa v rámci zábavy inštruujete, aby si zobralo atrapu zbrane a namierilo ju v tejto situácii na dom prezidenta Slovenskej republiky. Ozaj neviem, čo k tomu ešte mám povedať. Prípadu sa samozrejme polícia venuje, pachateľ je, respektíve tento človek je stotožnený, bolo to vo veľmi krátkom čase, včera. Vedel, že ide o dom prezidenta Slovenskej republiky. Tvrdí, že išlo o hru. Úžasná hra. Ohroziť život vlastného dieťaťa. Len preto, že sa tu niekto už asi nemestí do kože. A preto chcem apelovať na vás, vážení spoluobčania. Na vás všetkých, ktorí sledujete túto tlačovú konferenciu. Pretože sa prihováram teraz vám všetkým. Nech je tento šialený skutok posledným, ktorý otvorenou provokáciou sa snaží takto zvyšovať napätie v slovenskej spoločnosti. Sme totiž jeden národ, jedna krajina, jedno Slovensko. Všetci na tomto Slovensku tu chceme žiť v pokoji, mieri, bezpečí a bez nenávisti. Tak vás chcem všetkých ešte raz poprosiť. Nehovorme iba o tom, ale aj žijme tým. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, pán minister dal priestor na tri otázky. Pekný deň, pán minister, teda evidentne pachateľe identifikovaní, čo bude teraz následovať, prípadne hrozí mu nejaká výška trestu, ak áno, aká? Budeme vás o tom informovať. Zatiaľ v takomto procesnom štádiu. Samozrejme, my tú inauguráciu pripravujeme už teraz v tých najvyšších možných bezpečnostných opatreniach. Práve preto hovorím, kde je ten rozum? Kde je ten rozum, keď všetci to dobre vedia na Slovensku, že tie bezpečnostné opatrenia sú zvýšené, že je zvýšená ochrana ústavných činiteľov, že sú pripravení ozaj reagovať, preto mi toto, prepáčte, aj ako otcovi rozum neberie, že niekto dokáže takto ohroziť vlastné dieťa. Samozrejme, tie bezpečnostné opatrenia budú nastavené na maxime, ale prosím, aj preto sme urobili tento tlačový briefing, aby sme ešte raz tým ľuďom povedali, že toto nie je hra. Po tom, čo sa stalo pred dvomi týždňami v Handlovej, to nie je nejaká fantázia, že tu niekto môže nejako zaútočiť. Reálne sa to stalo, reálne guľky vystrelili, aj toto mohla byť jedna z tých hrozieb. Takže odpoveď na vašu otázku, áno, tie bezpečnostné kritériá a opatrenia budú na maximálnej možnej miere. Rovnako v mesiaci jún budú organizované aj dve výjazdové vlády, myslím, že v Rimavskej sobote, Poltári a na Orave, aj tam budú tie bezpečnostné opatrenia maximálne, možné, aké sa len dajú. Ale apelujem na všetkých ľudí, tá bezpečnosť, každý v nej máme nejakú úlohu. Bezpečnostné zložky, aby ju zabezpečili, ale aj spoločnosť, aj novinári, aj politici, aj my, aj občania svojim správaním tej bezpečnostnej situácii môžeme pomôcť, tak ja preto už druhý týždeň vehementne všetkých prosím, aby sme si to uvedomili. Ďakujem. Pán minister, opýtať, či tá osoba je už obvinená z trestného činu všeobecného ohrozenia?
V rámci tých procesných postupov vás bude potom policajný zbor informovať. Zatiaľ to berte tak, že stalo sa to včera, my hneď, ako bude možné, tak vás informovať budeme. Ešte sám, že Andrej Provizio, prosím vás, aspoň môžete približiť, koľko mal rokov ten otec za syn? Ide o maloletého? Ide o maloletého. To dieťa na zadnom sedadle je maloleté dieťa. A bol hneď zadržaný? Tak sme to pochopili správne? Bol stotožnený, to auto sme na základe aj evidenčného čísla našli a v krátkej chvíli bol predvedený, stotožnený a identifikovaný. Čiže teraz je doma. No, môžem teda, niečom ešte otázku, že či teda, keďže už je to vlastne také stupňovanie napätia, či teraz nie je tá vhodná chvíľa, aby sa možno politici nejako zomkli a preukázali tým ľuďom, že teda oni vedia zmierniť to napätie, tak niekto urobia bežné obyvateľia. Absolútne s vami súhlasím, veď práve preto som tu citoval slova prezidenta Petra Pellegriniho, ten apeloval aj na politikov, pretože aj tí musia prejsť seba reflexiou. Apeloval aj na médiá, pretože aj médiá musia prejsť seba reflexiou. Aj ľudia musia prejsť seba reflexiou, aj vládni politici. Aj preto tu bola ambícia si za ten rokovací stôl sadnúť, veď aj preto sme schválili to uznesenie jednomyselne v Národnej rade. Preto nechápem, ako tu ešte môže časť spoločnosti si myslieť takéto niečo. Ale viete, aj časť politikov, možno aj v kontexte toho, čo videli v tom prieskume verejnej mienky, si začalo zamieňať tú príčinu s dôsledkom, s následkom. Veď už tú časť politickej scény ide riešiť niečo úplne iné ako dôvody toho, prečo sa ten atentát udial. Ja som aj predsedovi Progresívneho Slovenska jasne adresoval pred 2 dňami odkaz, že aj on musí prejsť seba reflexiou, pretože aj on mal nejaké vyjadrenia smerom na aktuálnu situáciu. Tak ešte raz to hovorím aj pánovi Šimečkovi, aj Matovičovi, aj nám všetkým do vládnej koalície. Treba prejsť to seba reflexiou, ale najmä vidíte, čo si myslia ľudia, čo je príčina tohto atentátu na demokraciu, činnosť opozície, organizovanie protestov a tak ďalej. Preto aj opozícii odkazujem seba reflexiu, pozrieť sa do zrkadla, uvedomiť si, že názor Slovenska je taký, že primárne za túto atmosféru, nehovorím, že za atentát, ale atmosféru, ktorá vyústila do toho, že sa nerešpektujeme v rámci demokracie, ale používame na presadzovanie politických názorov zbrane, tu niekto nesie aj tú zodpovednosť. Ďakujem, ešte jednu otázku, ak môžem. To vás asi bude informovať úrad vlády. Ja nemám informácie, úprimne vám to hovorím, o zdravotnom stave pána premiéra. Ten je komunikovaný úradom vlády. Áno, tú informáciu asi máte. Ja som aj touto cestou sa sem poďakovať úradu na ochranu ústavných činiteľov, že sa nám včera podarilo previesť pána premiéra domov tak, že ani, teraz to neberte v zlom, že vy médiá si tú informáciu nemali, ale my to robíme najmä v ohľade a kontexte premiérovej bezpečnosti, preto to bolo v takomto režime, ako to bolo. Takže premiér je doma, bude samozrejme v nejakom režime sa zotavovať, ale o tom vás bude zrejme informovať úrad vlády. Prosím? Tie opatrenia už nechajte na nás, prečo sme to zabezpečili. Garantujem vám, že bolo postarané o bezpečnosť aj zdravie pána premiéra. Ja sa lúčim, pretože idem už do regiónov a zajtra na čaká s ním v Košiciach, takže sa majte veľmi pekne. Bol v Bratislavi. Niekedy vidíte, že drahé auto si viete kúpiť, ale rozum si neviete kúpiť. Dovidenia. Ďakujem za pozornosť.